Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Enujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Kanónový výsadok. Bravo, bravissimo. Jak pohotové, jak odvážne. Ako sa dostať cez vysoké hory? Na kanonovej guli. Ciele doprav cez horu troch vojakov, znič ohnivé pasce. Osadníci v pohraničí potrebujú našu pomoc v podobe vojakov. Potrebujú aj vyčistiť námestie od starých ohnivých pascí. Ako im pomôžeme? S kanonmi. Delostrelstvo dokáže vystreliť vojakov a odminovať tie šrapnely. No a tie odminovacie šrapnely sú veľmi zaujímavé. Sú to vlastne ogrovia, ktorých vystrelíme z kanóna. Dávaj si pozor, aby si nezranil žiadneho dedinčana. Máme k dispozícii mapu ako dvojrozmenné pole mriežku a máme tak prístup ku jednotlivým poličkám. Dáme si pomoc. A tu máme 2D pole. A ukážeme si, ako pristúpime k jednotlivým prvkom toho pola. K tomuto prvku pristúpime pomocou indexov 0, 0, pretože ten prvý index 0 určuje tento prvok, ktorým je vlastne pole, a druhý index 0 určuje index prvku v tom poli. Takže k tomuto prvku pristúpime pomocou indexov 0, 0, 0,1, 0,2. K tomuto pomocou 1,0, 1,1, 1,2. Pretože prvý index 1 určuje, že je to druhý prvok, prvý prvok, druhý prvok, ale polia sú číslované od 0, takže prvok s indexom 0, prvok s indexom 1. A v tom poli s indexom 1 je 5-ka, prvok s indexom 0, 1, 2. Takže ku 5-ke pristupujeme pomocou indexov 1, 2. Tie indexy píšeme do hranatých zátvoriek. Nájdeme si najbližšieho priateľa a ten má mapu. A delostrelcom budeme hovoriť riadok, stĺpec a typ cieľa. Typ toho cieľa sa nachádza v tej mape. Keby sme si dali tú mapu zobraziť. Tak by sme zistili, že tá mapa to sú vlastne reťazce, ktoré nám určujú, či je tam pasca, či je tam vidiečan, alebo či je to poličko voľné. Tu získame prístup k bunke na riadku 0 a slepci 0 a hrdina potom povie pevný text a obsah tej bunky. 0, 0 to by mala byť pasca. Možno, že to aj povie. No, 0, 0 pasca. 0, 1 by mal byť vidiečan. Len to už nemáme. Ďalší prvok pola sa nachádza v treťom rade. Tak dáme index 3 a v druhom stĺpci 2. Presnejšie povedané v rade s indexom 3 a v stĺpce s indexom 2, pretože aj rady, aj stĺpce sú indexované od 0. Ďalej si už musíš poradiť sám. Tak toto si môžeme kľudne skopírovať. Druhý rad a prvý stĺpec. Presnejšie rad s indexom 2, stĺpec s indexom 1.
riadok s indexom 1, strop 5 s indexom 0. Riadok s indexom 0, strop 5 s indexom 2, 0, 2. Riadok s indexom 1, strop 5 s indexom 3, 1, 1. Zornittle Bridge. 3. Zornittle Bridge. Code Combat. Odoslať. Iba šava nami. Iba šava nami. Je tu pasa. Iba šava nami. Zor little bridge. Zor little bridge. Zor little bridge. Takže na prázdne polia sme vystrelili vojakov, ak bola pasa, sme vystrelili ogra. Ak tam bol vidiečan, tak sme nestrieľali nič. Nemali sme dať vojakom padáky. Bravo, bravissimo. Jak pohotové, jak odvážne.